Niektorých prebudí z monotónnej jazdy a iní možno spomalia, aby si vychutnali melódiu. Atrakciou za hranicou s Maďarskom je hrajúca cesta. Špeciálny náter pri krajnici vytvára melódiu ľudovej piesne. Cesta prvej triedy na prvý pohľad sa od ostatných nelíši. V jednom úseku ale vodičov prekvapí táto tabuľa s notami. O pár metrov sa ozve melódia. Keď pôjdete presne 80, vtedy je tá melódia presná a pekne znejúca. Podľa mňa je to veľmi dobré. Teraz tam zrazu každý jazdí 80 a aj to pomáha turistickému ruchu. A aj tá melódia nie je náhodná. Viaže sa k tomuto regiónu a k Hroznu okolo. Veď toto je Tokaj. Trošku to ľuďom aj nakopne náladu v týchto veľmi divných a ťažkých časoch. Pod pneumatikami vodiči počujú ľudovú pieseň o dozrievaní Hrozna. Hrajúca cesta sa nachádza pri meste Serenč. Špeciálny náter je iba v jednom pruhu. Cesta mnohých poteší, no môže to pomôcť napríklad unaveným vodičom. Tí s ťažkou nohou naopak zistia, že idú prirýchlo. Keď idete slušne, čiže podľa rýchlosti, podľa stanovenej rýchlosti, tá hudba je úžasná. Ako náhle zrýchlite, tak je to nepočúvateľné, tak sú to pazvuky. Je otázne, či aj u nás bude raz hrajúca cesta. Pre našich vodičov skôr bude dobrou správou, keď sa podarí dokončiť diaľnice. Marian Ujházy a Peter Ziman, Televízia Markiza.